aj ja taká, ako oni sú, tak som ani nevedela, čo počítať je, hej. To som teraz v šiestačke a oni sú prváci, druháci. Už tá doba späť k takému inakšiemu obdobiu, ako keby. A teraz už sú vyvinuté počítače, takže ľudia sú úplne na nich. Keď som ja bola malá, tak napríklad neexistovali takéto hry, ako hrávali oni. Ale všetko je to iná doba, hej? Kurikulárna reforma je postavená na tom, že nejde o vedomosti, ale skôr ide o tie myšlienkové operácie, myšlienkové procesy, ktoré používam pri tom, keď sa niečo učím. Klasická škola, teda ešte za mojich čias bolo, že ako dieťa som porovnávala, ja neviem, jar a jeseň, tak nám pani učiteľka povedala, napíšte si rozdiel jar a jeseň, dvojbodka a diktovala nám. A teraz ide o to, že my tie deti vlastne pustíme do prírody na jar, na jeseň a porovnávajú, objavujú. Mne to príde také, že žijeme s tými digitálnymi technológiami, už proste sú našou prirodzenou súčasťou a mali by ich vedieť používať a mali by ich používať bezpečne. Čo sa týka vlastne digitálnych technológií, tak som potešená, že teda už začali reagovať do štátu, že aj vlastne finančne podporovať. Moja predstava je, že tá digitalizácia, čo je ako keby mienená, nie je preto, aby oni viac používali tie veci, príliš viac, ale skôr, aby ich vedeli používať správne, aby to bol ten dobrý sluha. Dnes už víme, že digitální technologie představují asi největší hrozbu v moderních dějin, co se týče vývoj lidského mozku. Problém s tím je, že digitální technologie nabízí plochý svět, který je navíc návykový, do kterého ten dětský mozek se ponoří. Tím víc, co to dítě kouká na jakoukoliv obrazovku, tím víc se ničí neurologické struktury. Niekedy vnímate, že to dieťa je tak ponorené do monitoru, že nevníma tie podnety, ktoré sú okolo neho. Ak je to dlho, že teda naozaj monitor a nič iné, tak vtedy je dobré urobiť si takú možno, že nejaký energizer, alebo sa ísť na chvíľu prejsť vonku, alebo mu dať nejakú úplne inú úlohu. Ostatný, Paťko, ty si prišiel na to, koľko tam je tých gulí? A ak vieš, vedel by si to zapísať ako príklad? Čo z týchto Oni teda budú mať ťažkostavateľnú pyramídu. Kto? Počkaj, kto? Oni. Teda nie. Lebo 5 je 10 a to je tiež 20. Častokrát decká vraveli, že kedy siehajú po telefóne, že keď sa nudia. Myslím, že to je tiež dosť dôležité, že ak to aj tí decká nemajú úplne v sebe, tak aby mali možnosť to skúsiť, zažiť a povedať, to je super takto vyzvonku, veď to som už dlho, veď to by som mohol častejšie, že ak by mu to ponúknuť, aby si to možno, že vyskúšal a potom použil. To sú všetko také mikropodnety pre mozog, ktoré musí spracovávať a vnímať, hej, že to sa hovorí, tá digitálna demencia, že vlastne v tejto digidobe, tým, že veľa vecí nemusíme nejak ako riešiť, to znamená, že mozog nemusí vyhodnocovať, analyzovať a tak, že nie je taký aktívny, ale princípom je to, že máme v mozgu nejaké centrum slasti, ktoré vlastne nám dáva signál o tom, že keď robím niečo príjemné, tak mi je dobre. Takže tam je práve to riziko, že alkohol, tabak spôsobuje ako biochemické zmeny v rámci mozgu, že to ako tam je to príjemné. To centrum slasti vysiela ten signál, že ešte viac a tak. A to je to, že konzumácia toho digi obsahu niektorého spôsobuje zmeny na úrovni prežívania psychiky. Yes! Získal som 10. Určite sú lepší v tom, ako veľa z nás učiteľov. Čiže oni nás učia, že čo sa dá už dneska urobiť v Canve, PowerPointové prezentácie majú na vysokej úrovni. Čiže možno to medzigeneračné, že my sme staršia generácia, prepáčte, že my sme tá staršia generácia, my sa môžeme učiť od nich tieto technológie. Je to také všetko prepojené. Aj škola potom, ako narába s technológiami, aby naozaj tie interaktívne tabule alebo tablety alebo tak využívala vtedy, keď sa má. Ste spomenuli aj to zahraničie, Francúzsko, ja som teraz zachytila zase Švédsko alebo Norsko, nejaká z týchto severských krajín používali tablety v škole
ako aby deti už písali len do tabletov poznámky a tak. A tiež sa, urobili akoby, že krok späť. Čo sa týka toho plošného zakazovania, to nemyslím si, že je riešenie, lebo v podstate zakázané ovocie najlepšie chutí, to znamená, že potom budete robiť len nejakého policajta a strážcu a tá rola učiteľa, o ktorej sme tu hovorili, sa zase zmení. Nie na tú, že má sprevádzať to dieťa a s ním pracovať, ale bude zase ako keby v tej pozícii nejakého kontrolóra a to nie je dobré. Ja mám pocit, že sa máme o tom rozprávať, že hlavne pomenovať si to, že aha, teraz sa deje toto, preto som si to vyhľadal, lebo neviem, potrebujem zistiť informáciu alebo potrebujem si nájsť nejakú osobnosť, ktorá o tom niečo tvrdí a proste podporiť dôkazom svoj argument alebo niečo. A že aby rozumeli, že robím to preto, lebo ak vyslovene a vie pomenovať, že teraz sa chcem zabaviť, chcem sa zahrať hru, alebo chcem sa len tak ako si tu pochodiť a nemať z toho výsledok, že aby vlastne pomenovalo, že čo cíti pri tom, čo to robí, prečo to robí, že či ho to náhodou nezomelie. Príde, že väčšinou to tak, že keď mám nejaký voľný čas, tak si to rozvrhnem, že na chvíľku si teraz pozriem toto, potom spravím toto, potom spravím toto a tie spôsoby tých krátkych videí sú schopné pohltiť ten čas skoro instantne, že tam sa nepristihnem a odrazu nestihnem vypratať riad, neviem, upratať si izbu, lebo odrazu to len tak prejde. A máš tam nejaký, že, lebo dá sa napríklad nastaviť čas alebo niečo, že riešiš nejaký, alebo body si dáš, alebo niečo? Nie, lebo väčšinou som schopný si ku koncu nájsť ten čas, ale potom si s tým spraviť, že svoje povinnosti, byť trošku na tom YouTube, TikToku, hocičom a už nestínem dať čo najvyššie, čo by som ešte chcel spraviť. Že prišiel za mnou otec, že mám to vypnúť. Ja som to vypla, prišla som do kuchyne a on bol na tom. Proste. Hej, on skúšal, hej? To, že ja som na tom je problém. Ale že aj on bol na mobile. Čiže ono, neviem, nakoľko to tí rodičia vedia dostať, že vedia No toto je tiež spadnúť ako deti, ale tak. A oni to vedia? Myslím, že si Myslím, že populárny Facebook Watch, veď si nimi tiež. Na mňa sa to nemôže stiahovať, keďže vlastne s tým osobne nemusím pracovať. No ale predtým sme mali také viacej, že pol hodinu denne mohli mať. Ale ja napríklad toto nepovažujem za problém, keď ty používaš ten mobil na ovládanie niečoho, hej? Podľa mňa ten problém je to pasívne príjmanie akože nejakých informácií, alebo možno aj hranie sa, že čumíš iba do toho a no ale to, že už ti to nejak dá do ruky ten mobil, musíš si ho zobrať. Ja, že už si zvykáš na to, že že to požaruje. Ešte mňa aj to, že ja sa pýtam celý 11-ročná šiestačka je, čo máte na domácu? Neviem, EduPage ešte mi neprišlo. Takže ona musí mať akože ten telefón, lebo že jej prídu úlohy. My sme generácia, ktorú rodičia nepripravili na to, že budeme mať non-stop možnosť mať počítač alebo televízor, telefón. Že nejak v tej dobe, kedy toho máme mega veľa, tak v tom tápame. A naše deti budú mať toho ešte viac. A možno miesto toho naozaj, že nie obmedzovať, ale naučiť sa, ako ich pripraviť do toho, aby dokázali tomu lepšie čeliť, ako tomu čelím ja. Všetky stratégie, ktoré máme, tak máme proste vždy nejakým spôsobom stratégie zamerané na 3 cieľové skupiny, ktoré v škole existujú. A to máme stratégiu zameranú na učiteľov. S učiteľom musíte pracovať inak. Stratégiu zameranú na žiakov, žiakmi musíte pracovať inak. Stratégiu zameranú na učiteľov, rodičov, s nimi musíte pracovať inak. Ale všetky tieto 3 veci musia nejakým spôsobom spolupracovať. Neviem to posúdiť, že či je to lepšie alebo horšie. Určite tieto detská majú podľa môjho názoru oveľa viac takých tých podnetov zvonku a oveľa viac prístupov k informáciám. Ideš sa pridať? Na tabulku. My sme tam hovorili o čom?